Dnes je 1. septembra, štátny sviatok, Deň ústavy Slovenskej republiky. Prijatie ústavy bol základný kameň na ďalšie budovanie samostatného štátu. Pôvodne som o tom chcela napísať príspevok. No, po 31 rokoch od prijatia ústavy musím konštatovať, že naša štátnosť je doslova na cucky. A nikoho z kompetentných to príliš netrápi. Nikoho z politikov koalície či opozície to vôbec nezaujíma. Nikomu to žily netrhá. Jeden príklad za všetky. Dnes som sa išla prejsť po našom meste. V mestskom parku Čadce som narátala množstvo mladých, početných ľudí, cudzincov, podľa všetkého Arabov, migrantov. Neskôr mi môj odhad neoficiálne potvrdili moje zdroje. Len tak sa voľne potulujú, nikto ich nekontroluje, nikde nie sú sústredení, posedávajú, hrajú sa s mobilmi. Chcem sa opýtať tých, čo žijú z našich daní. Karanténa neplatí, cudzokrajné choroby už nehrozia, kontrola sa nedeje, bezpečnosť našich občanov je vám ľahostajná, trestná činnosť cudzincov nehrozí. Takáto situácia. Nie je len v Čadci, je to plošný jav. Týka sa to celého Slovenska. Vláda, nič poslanci, nič prezidentka, nič. Prečo nezasadá Rada obrany štátu? Prečo nekonajú štátne orgány? Po celom území Slovenska sú systematicky rozptylované masy cudzincov. Nesúhlasili sme s kvótami, vozia ich tu na tajňaša s tichým súhlasom tejto zločineckej bandy, ktorá nám vládne. Vážení opoziční politici, nechajte si svoje predvolené guláše, cukrové vaty a iné sprostosti. My sme občania Slovenska a nie domorodci, ktorých si kolonizátori kupovali za sklenené korálky. Starajte sa konečne o to, za čo vás platíme. Až dôjde k prvému kriminálnemu činu zo strany voľne sa potulujúcich migrantov, nech vás všetkých Pán Boh chráni. Vlastne nech chráni nás všetkých už teraz.